Zdravím vás, priatelia, toto už je skupina Gypsy Alex Šakľov. No a ja sa už idem priamo ich teraz spýtať, čo majú nové, pretože dneska navštívili romské kultúrne leto vo Svidníku, no ale bohužiaľ kvôli nepriaznivým podmienkám my sme museli tento program ukončiť. Takže ja už ich tu mám a ja viem, že títo mladí chlapci majú za sebou nejaký úspešný repertoár a ja sa už idem ich pýtať, chlapci, ktorý z vás spieva? Tak spievajú traja, tu Ivan, Erik a Jan. Dobre, povedz mi, ako vy dlho fungujete? Tu celá necelý rok fungujeme. Pesničky máte prebraté, alebo skladáte sa aj svoje pesničky? Máme aj svoje, aj prebraté. Úspešne sme nahrali teraz studio CD, aj klip, ako demovku. A teraz sa chystáme na vlastné pesničky. Dobre, máte dosť pozvanok na nejaké akcie? Áno, tak máme akcie, volajú nás stále. Teraz máme ísť raz zase fest, potom večer romská zabava. Sú hrania teraz veľa. Čo najradšej hráte? Aké pesničky? Tá, hráme také romské, aj také moderné. Viacej dne hráme také. Ačom so del tu kepene Odinom sa to okončíme Madara, Madara Odeopene Madara Ichidara Uyuzu jibi wan rimande Ichidara Uyuzu jibi wan rimande No a ja už tu mám aj manažera tejto skupiny Gypsy Alex a ja sa už ho pýtam práve teraz, čo vy by ste chceli v budúcnosti dokázať? No hlavne by sme chceli zveľadiť romskú kultúru, propagovať ju čím lepšie a čím najkvalitnejšie. A darí sa nám to vďaka tomu, že máme veľa skupín takých, čo sú vzorové pre našich chlapcov. Ktoré sú pre vás vzorové skupiny? Napríklad z Vranova Gypsy Daniel, z Michalovského okresu Kamaro, Culi a Kajkoš. To sú vzory pre našich chlapcov a dúfam, že budú ich kolejšie pokračovať tak ako oni. A že myslím si, že chlapci na to majú, nielen oni, ale aj tieto nové kapely, čo sa teraz zakladajú. A myslím, že sa im darí. A bol by som rád, keby sa ešte niečo dalo robiť s tým, aby bola nejaká dotácia na to, aby tí mladí chlapci dostali nejakú korunu na to, aby mohli, lebo sú to prevažne mladí chlapci, nezarábajúci ešte. Zo Svidníka pre Press TV Erik Hilár, Lakatošovie.